Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes sa budeme líčiť s novinkami. Už sme tu veľmi dlho nemali líčiace video a mne sa tu nazbieralo pár nových produktov, tak ich dneska vyskúšame. Nie všetky produkty, ktoré tu na mám, sú úplne novinky, niektoré sú novinky, niektoré sú nové iba u mňa doma, čiže som ešte doteraz neskúšala a naozaj mnohé z nich, ktoré tu mám, bude také akoby first impression, takže som zvedavá, že ako dopadnú. A prvá vec, ktorú som nikdy neskúšala, je táto vec od Catrice. HD Active Performance Primer. Obsahuje SPF 30, čo mi je teraz asi zbytočné. A tak pošejkujeme ho a uvidíme, čo je to zač. Ono to nie je novinka, táto vec. To som mala v adventnom kalendáriku. A malo by to byť water a sweat proof a malo by to zminimalizovať poriky, takže to budem sústrediť najmä tu, kde mám to väčšie pory, ale aj na zvyšok tváre. Ako môžete vidieť, tak momentálne mám najlepšiu pleť, som taká povyhadzovaná, najmä v tejto oblasti sa mi teraz hrozne obchávajú pory, takže budem potrebať to niečím zakryť a mám tu novú vecičku. Nie je to úplne nový make-up, ale chcela som ho vyskúšať dlhšie. Je to Estée Lauder Double Wear a to je Light. Teda keď poznáte tú klasickú verziu, tak toto je ľahšie. Toto som už skúšala a naozaj je to dobrá vec. Na rozdiel od klasického Double Wear je takéto ľahšie, predáva sa to v takéto akoby tube. Má to také stredné, vyššie krytie, nemá to úplne plné krytie, ako má klasický Double Wear. Ale čo sa týka vydrže, tak naozaj si myslím, že je rovnaký ako ten klasický, aj keď som ho ešte neskúšala v lete. Uvidíme, či to prežije aj v lete, ale som veľmi, veľmi šťastná, že som ho vyskúšala, pretože je taký naozaj ľahší na tej pleti. Super je aj to, že to schnie úplne do matna, ale nie je to úplne až také matné ako klasický Double Wear. Ale páči sa mi, je to naozaj taká ľahšia, nositeľnejšia verzia na bežný deň, lebo ten klasický Double Wear je dosť taký, on je skôr taký na príležitosti, ale na bežný deň by som si klasický Double Wear asi nezvolila. No, takže make-up mám nanesený, ale viete čo, nejak sa mi zdá, že s tým primerom si vôbec nesadli. Tento make-up som už používala viackrát a stále vyzerala perfektne, ale teraz je nejaký, najmä okolo nosa, rozbitý. Nechcel sa vôbec chytať a jediné, čo som zmenila, je to, že som stala tento primer. Takže vyskúšam ten primer ešte zajtra s nejakým iným make-upom a keď mi to tiež urobí, tak potom budem vedieť, že ten primer asi nie je vhodný pre moju pleť. Mám tu Catrice One Drop Coverage Weightless Concealer Full Coverage Foundation, takže uvidíme. Toto je odtieň 005 Light Natural, dúfam, že mi to nebude veľmi svetlé. Počkajte, to musím asi pomiešať najprv. OK. Väčšinou korektory sú s takýmito pacičkami, ale tento je kvapátkový, takže som si ho dala len na ruku a dám si ho potom najmä na tieto problematické miesta. Ťup, ťup. Ešte tu. Ale keď takto pozriem na toto, tak naozaj to veľmi dobre kryje tento korektor. Vidíte, vôbec nič nevidno tú bodku. Takže som tam mala červenú. Super. A rozmýšľam, že sa dám ešte trošku pod oči. Takto. Ale to krytie. Aj trošku tu. Krytie akože pecka ten korektor. Ozaj pecka, pecka, pecka. Teraz to musím poriadne zafixovať a mám tu nový púder a je to tento od Gabrielle Salvete Fixing Matte Loose Powder. Toto tu je sypký púder, čiže budem opatrná. Neviem ešte, aký vôbec som ho neskúšala. Čo sa týka takýchto sypkých púdrov, až tak veľmi ich nemusím, pretože potom je to všade, ale oni sú perfektné na baking, takže keď si dávam takto naozaj dosť veľa korektoru, tak potom takýto púder je skvelý. Tento je transparentný, biely, takže ja mám takéto rada. A tento sa mi zdá, že ani nezanecháva jeden taký nejaký biely film, lebo niektoré začiatku sú také veľmi biele, ale tento celkom pekné. A teraz prejdem na obočie a mám tu produkt, ktorého sa dosť bojím a môžem ním pokaziť všetko. A je to ďalšia vec od Gabrielle Salvete. A je to Tattoo Eyebrow
Pen a je to takáto srandička, ktorá má takéto 4 hroty a mala by vykresliť to obočie. Ja som už pár takýchto vecí skúšala a nestalo to dopadlo najlepšie, ale dobre, vyskúšame to. Zatiaľ som to neskúšala, stále som sa bála, že si pokazím ten make-up, ale tak uvidíme. Ja tu mám odtieň 03, Dark Brown, to je najtmavší odtieň. Mám ešte ďalšie dva odtiene. A tie vám potom posuniem do nejaké giveaway, pretože tie mi samozrejme, že nebudú pasovať. Uvidíme, čo to urobí. Keď nie, tak mám tu ešte jednu ceruzku, ktorú to premaľujem. Myslím, že začalo tie chlopky sú fajn. Vôbec to nechce kresliť. Vidíte? Už sa to rozpísalo trošku. Neviem, nevyzerá to podľa mňa dobre. Dobre, urobím si to aj na druhom oku, aby to bolo trošku rovnomerné a potom to ešte prekreslím inou ceruzkou. Vidíte, vôbec to nechce kresliť. Takže obočko mám vykreslené. Použila som svoju obľúbenú ceruzku od XX Revolution. Brow, neviem čo, lebo sa mi to zošuchalo. Tu som používala už vo viacerých videách, takže som to preskočila, nenakrúcala som to. Je takéto trošku tmavšie, ale k môjim vlasom myslím, že v pohode. A ešte si to zafixujem fixačným gelom od Gabrielle Salvete. Fixing gel, eyebrow a maskara. Tento som už skúšala a tento je fine gelik. Naozaj pekne vyčeše tie chlopky a zároveň ich nezlepí. Počkajte, musím si vzrieť zrkadielko. Takže toto je fine gelik. Do toho môžete ísť bez problémov. A teraz môžeme ísť na líčenie očí a mám tu úplne novú paletku od XX Revolution Lights On. A táto je zvláštna v tom, že táto, okrem toho, že je samozrejme krásna, ako všetky produkty XX Revolution, ale táto obsahuje osvetlené zrkadielko, čo je super. Ako samozrejme, že nie stále to človek asi využije, ale je to fajn, je to podľa mňa taká pekná celkom vetička, či človeka zaujme. Trošku som si vás priblížila a prvá farbička, ktorou začneme, je táto bežová. Vyzerá takto, keď ju svočnem. Myslím, že taká krásna, neutrálna farba na zafixovanie toho viečka. To bude celkom pekné, si myslím. Takže uvidíme. A dám si ju na celé viečko. Trošku to práši v tej paletke. Čo mne osobne až tak nevadí. Ale viem, že niektorým ľuďom to vadí. Takže farba je krásna, ale dosť práši v tej paletke a aj keď som neoklepala štetec, tak to mi to opadalo, čiže treba túto farbičku určite poriadne oklepať ten štetec. Dobre, teraz by sme mohli ísť na ďalšiu farbu a ja som rozmýšľala, že by sme mohli ísť rovno do tejto. Dúfam, že nebude veľmi tmavá. Skúsim ju svočnúť. Takto. To je taká farba, ktorá by mohla mať tendenciu fľakatieť, takže dúfam, že nebude fľakatieť. Tiež aj táto tak dosť práši v tej paletke. Na to nie som až tak zvyknutá pri Revolution, že by až tak tie tieni prášili. Každý tieník trošku práši, ale toto je také, že dosť ma to prekvapilo, čiže treba to tiež poriadne oklepať. A najprv zľahka. Chcem tam dostať taký, ako keby trošku ružovkastý nádych. Keďže tá paletka je taká krásna, rúžová. Neviem, zdá sa mi, že v kamere to nevidno, ale na živo trošičku, ako by to fľakatelo. V kamere to asi vyzerá lepšie, neviem, uvidím, keď to budem potom strihať, ale na živo. Trošičku je to také fľakatejšie. Také je to trošku fľakaté, neviem. Nie je to až veľmi, ale neviem. Niečo mi na tom nesedí. Dobre, to isté urobím na druhom oku a potom tam skúsime dať trošku to prekryť touto farbičkou. Možno trošku nejak zachránime, uvidím. Skúsme sa s tým nejak pohrať, aby to nejak vyzeralo.
Ja si vezmem túto rúžovú, to je asi najkrajšia farba z tejto paletky a táto je... Wow. Ale tiež, keď som ju tak nabrala, taká prášivejšia vyzerá byť. Neviem prečo, všetky farby sú také dosť prášivé. Čo to je? Na to vôbec nie som zvyknutá od Revolution totálne. Neviem, ako túto paletku robili, ale dosť, naozaj dosť to práši. Toto naozaj je asi také prvé veľké sklamanie od Revolution, táto paletka. Farby sú krásne, ale ja ináč neriešim veľmi to prášenie ani opadávanie, ale pri tejto paletke mi to dosť vadí. Neviem. Aj tie farby, no. Táto trošičku, to vyzerá krajšie, tak živšie. To líčenie, tak uvidím. Uvidíme. No, totálne som z toho sklamaná. Tie farby sa nechcú nejak medzi sebou blendovať. Neviem, čo mám robiť. Dobre, niečo urobíme, dokončím to, aby to bolo a ukončíme to video. Tu do stredu, vidíte, som si nechala priestor na túto farbičku. Táto je tiež, cítim, že je taká nejaká suchá. A také nejaké bodky v tom ostávajú, takéto čierne. Či to bude vidno. Neviem, vôbec nie som z tých tieňov nadšená. Bože. Toto sa dám do stredu. Veď Revolution vedia robiť tie lesklé farby, toto je hnusné. Neviem, toto bude asi najhoršie video, čo som nakrútila, ako... S tým sa nedá líčiť, omg. To všade. Dobre, nevadí, budem sa tváriť, že je to akože... Takže takto som to chcela. Možno to trošku pomôže. Dobre, a teraz pôjdem už iba na spodné viečko a by som to mala za sebou. Na spodné viečko použijem túto, túto sme ešte nepoužívali, to je taká pekná peach, tiež taká trošku suchšia. Ajaj, no... Táto farba zatiaľ si tak najlepšie kvalitovo z tej paletky. Nepráši až tak. Je trošičku suchšia, ale nepráši a pigmentácia super. Takže aspoň jedna kvalitná farbička. Takto a pôjdem znovu do tejto. Trošku si ju dám do toho vonkajšieho spodného kútika, aby som to prepojila trošku s tým vrchom. Teraz stiahnem do tej bielej. Uvidím, aká bude, trošku presvetlím ten vnútorný kútik. A ešte tam trošku ťuknem túto. Toto som tiež ešte neskúšala. Tá tiež dosť práši. Takže idem si robiť linku. Linku nemám žiadnu novú, takže použijem tú svoju obvyklú klasickú a potom pôjdeme na riasy. Mám tu nové riasy, takže som zvedavá, vyskúšame ich. Tak, linku mám hotovú. Použila som na to svoju obľúbenú linku od Catrice Brush Ink Liner. Líčila som sa z ňou už XY krát, takže som to nenakrúcala. Proste obľúbená linka. A teraz ideme na riasy. Mám tu nové riasy a tie sú označky Rude Cosmetics. Nič som ešte od nich neskúšala, o chvíľu budem ešte paletku na tvár, to som tiež zvedavá. Riasy sú mega výrazné, ale aspoň zakryjú toto. Takže tie riasy vyzerajú takto, ale tých sú fajn, idem si ich strihnúť, pretože mne sú všetky riasy veľké. Nalepím si ich a dúfam, že mi sadnú, nie všetky riasy mi sedia. Najmä také, ktoré sú veľmi tak vytočené, potom tým, že mám padáva viečka, tak... sa mi dotýkajú tam, tak uvidíme.
No, takže takto vyzerajú tie riasy. Toto je taký typ rias, ktoré mne osobne vôbec nesvedčia. Sú veľmi veľké. Neviem, ako na kamere to možno bude vyzerať dobre, pretože kamera to znesie viac, ale naživo je to naozaj na nejaký karneval. Dobre, idem si dať ešte riasenku na spodné riasy a tu mám opäť novinku a tá je o značky Anna Jacke a túto riasenku som mala v adventnom kalendáriku Douglas. Takáto malá miniatúra, maskara Intense, otváraný úplne prvýkrát, neviem ani ako má kefku. O, klasická kefka, to je super a tak jemne, jemne vytočená. Čo sa týka tejto riasenky a na jaké, tak na spodné riasy je fajn, veľmi pekne ich zvýrazní, oddelí, nezlepuje. Ideme na líčenie tváre a mám tu paletku od Root Cosmetics 3D Face Palette. Taktiež má zrkadielko a má tu kontúru, licenku a rozjasňovač, čiže všetko. Použijem tento štetec, ktorý som mala v Catrice adventnom kalendáriku. Tento je nádherný. Tak, dám si najskôr asi licenku. Aká je? Je to aká pekná farba. Teraz pôjdeme na kontúru. Dúfam, že nebude veľmi výrazná, alebo vyzerá byť... toto bude dosť výrazné. Toto je také výrazné. Naozaj treba vážne veľmi, veľmi jemnú linku, lebo toto je aké pigmentované. What? To som vôbec nečakala. OK, a ešte dáme trošičku rozjasňovač. Dúfam, že to bude... tento je príjemný, tento je fajn. Rozjasňovač je krásny. Takže konečne si svoje popraskané pery zakriem a mám tu tento rúžik od The Body Shop. Je to Matte Lip Liquid odtieň Nairobi Camellia 034. Tento som už skúšala, naozaj veľmi pekná farbička, taká nositeľná. Kde to svočnem tu? Pekná. Takže takto to vyzerá, veľmi pekná farbička, naozaj nositeľná, už som ju mala na sebe, takže naozaj aj vydrží celkom fajn, samozrejme, keď niečo spapáte, tak potom treba to reaplikovať, ale za mňa celkom fajn. Takže ešte to zafixujem, aj keby som to nerada fixovala, toto, čo to mám na tvári, ale ešte chcem nakrúcať jedno video a normálne uvažujem, že ho asi nenakrútim, ale nakrútim ho. Takže... to zafixujem. A na to použijem tento fixačný sprej od Essence Hello Good Stuff. Celkovo nie som veľmi spokojná. Za mňa, čo sa týka týchto vecí, ktoré som dnes ukazovala, make-up Estée Lauder je perfektný. Dnes to tiež nevyšlo, myslím si, že kvôli tomu primeru to nesadli si nejak tie dva produkty. Ďalej perfektný púder od Gabrielle Salvete, tu určite odporúčam. Paletka totálne ma sklamala. Ďalej tá fixka na obočie od Gabrielle Salvete, vôbec nie. Riasy záleží od vkusu, ale tieto sú takéto výraznejšie, ale sedia dobre, dobre sa lepili, dobrá kvalita, takže ako fajn. To je naozaj komu čo sadne, nie na každé oko sadne každý štýl rias. Paletka tiež tá na tvár, tiež fajn, len trošku bacha, alebo je to veľmi pigmentované. A rúžik tiež perfektný, naozaj úžasný. A aj ten korektor od Catrice, ten je mega, naozaj všetko pekne pozakrýval, takže super. Takže takto, najviac ma sklamala tá paletka, pretože od nej som mala veľké očakávania, pretože to je Revolution a Revolution vedie robiť paletky, ale táto paletka bola naozaj že veľkým, veľkým sklamaním. Veľmi suchá, veľmi to opadávalo. Tie tieňe naozaj nechceli medzi sebou sa nejak blendovať. Sklamanie. Bohužiaľ, sklamanie, takto aj vyzerám.
ako veľké sklamanie, takže takto. Počkajte, dám si dole tieto veci, nech trošku vyzerám vážne. Takže týmto ukončím toto líčenie, ktoré sa mi až tak veľmi nepáči, ale tuto máte líčenie s novinkami, ktoré nie všetky boli podľa mojich predstav. Kľudne mi dajte vedieť do komentárov, že či niektorý z týchto produktov poznáte, či ste ich skúšali a či ste mali podobnú skúsenosť ako ja. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu, ktoré idem nakrútiť hneď teraz a prezradím vám, čo to bude. Bude to unboxing veci zo stránky Yum. Takže o pár dní to tu máte, keď máte radi takéto unboxingy z Číny. A ja sa teším. Takže som rada, že ste so mnou boli a že ste to nevypli v polke, keď som sa začala líčiť. Ja vyzerala som ako strašidlo a ja sa vás teším na budúce. Ahojte!